Citát z Biblie znie takto. A stalo sa 30. roku 4. mesiaca 5. dňa toho mesiaca, keď som bol medzi zajatými na rieke Chebáre, že sa otvorili nebesá a videl som videnia Božie. 5. dňa toho mesiaca, a to bol 5. rok zajatia kráľa Joachina, stálo sa zreteľne slovo Hospodinovo k Ezechielovi, synovi Búziho, kňazovi v zemi Chaldejov, na rieke Chebáre, a bola tam nad ním ruka Hospodinova. A videl som, a hľa, búrlivý vietor prišiel od severa. Veľký oblak a plápolajúci oheň a vôkol neho žiara dookola. A sprostred neho sa videlo čosi na pohľad ako žeravý kov, sprostred toho ohňa. A sprostred neho bolo vidieť podobu 4 živých bytostí, a toto bola ich tvárnosť, mali podobu človeka. Každá mala 4 tváre a každá z nich mala 4 krídla. A ich nohy boli rovné a spodok ich nôh bol ako spodok nohy telaťa. A leskli sa na pohľad ako vyleštená meď. A pod ich krídlami bolo vidieť ruky človeka po ich 4 stranách, a všetky 4 mali svoje tváre a svoje krídla. Ich krídla boli pospájané jedno s druhým, neobracali sa, keď išli, každá išla smerom svojej tvári. A podoba ich tvári bola ako tvár človeka, po pravej strane mali všetky 4 tvár leva, z ľavej strany mali všetky 4 tvár vola, a mali všetky 4 aj tvár orla. Takto sa hovorí v knihe Ezechiela, obsiahnutej v Biblii, v kapitole 1, vo veršoch 1 až 10. Prorok Ezechiel nám odkazuje, že videl prísť osoby podobné človeku, na nohách s obuvou veľmi lesklou a na odeve s označeniami. Na pravej strane leva, na ľavej strane býka, aj s označením orla, zrejme podľa označenia útvarov, ku ktorým patrili. Prorok Ezechiel nám ďalej odkazuje toto. Ich tváre a ich krídla boli oddelené zhora. Každá mala 2 krídla, ktoré spájali všetky, a 2, ktoré kryli ich tela. Každá išla priamo smerom svojej tvári. Kam bol obrátený duch ísť, tá išli. Neobracali sa, keď išli. A podoba tých živých bytostí bola na pohľad ako žeravé uhlie. Horeli na pohľad ako fakle. To chodilo pomedzi tie živé bytosti a oheň mal žiaru a z ohňa vychádzal blesk. A tie živé bytosti odbiehali a zase sa navracali na pohľad ako blesk. A keď som hľadel na tie živé bytosti, videl som, že hľa po jednom kolese bolo na zemi vedľa tých živých bytostí vo 4 smery jej tvári. Kolesa a ich práca boli na pohľad ako farba ťaršiš a všetky 4 mali jednu a tú istú podobu a boli na pohľad aj ich práca, ako keby bolo bývalo koleso v kolese. Keď išli na svoje 4 strany, neobracali sa, keď išli. A čo do ich lukotí, boli vysoké a strašné. A ich lukote boli plné očí, kolom dokola, ich všetkých 4. Keď išli živé bytosti,
išli aj kolesá vedľa nich, a keď sa povzniesli živé bytosti od zeme, povzniesli sa aj kolesá. Kam bol obrátený duch ísť, ta išli, kam chcel ísť duch. A kolesá povznášali sa spolu vedľa nich, lebo duch živej bytosti bol v kolesách. Keď išli tamtie, išli, a keď stáli. A keď sa povzniesli tamtie od zeme, povzniesli sa kolesá spolu s nimi, lebo duch živej bytosti bol v kolesách. A nad hlavami tých živých bytostí bola podoba oblohy, na pohľad ako hrozný kryštál, roztiahnutá nad ich hlavami zhor. A pod oblohou ich krídla rovné, obrátené jedno k druhému, každá mala dve, ktoré prikrývali z jednej, a každá mala dve, ktoré prikrývali z druhej strany ich tela. A počul som zvuk ich krídiel ako zvuk mnohých vôd, ako hlas Všemohúceho, keď išli, zvuk hukotu rúch tábora. Keď stáli, spustili svoje krídla. A bolo čuť hlas ponad oblohy, ktorá bola nad ich hlavou. A keď tedy stáli, spustili svoje krídla.